Vážení přátelé, já bych vás chtěl pozdravit a pozvat opět do Bratislavy na láskyplné shromáždění občanů první kategorie 21. února, februára, kde se sejdeme. Zase bude dobrý mejdán. Já jsem pozval i pana Košťála z dědictví. Pane Košťál, přijďte, půjdete s náma? Bohušu, já nepřijdu. Já jsem nahratý. Já si dám jenom pivo. Dobre, no a Arnošte, věříš, Arnošte, na náměstí, kde se změstí 30 000 lidí, že se tam zrazu změstí 100 000, věříš? Jak říká klasik, jsem ateista, díky Bohu. Nuž, ale nielen Bolek Polívka, nielen pán Košťala, Arnošt, ale aj organizátori. Tak, čo organizátori? Aké to bude? Bude to veľmi dojímavé stretnutie, lebo sme si vybrali taký špecifický dátum 21., kedy si pripomíname smutné 7. výročie tých, ktorí za nás položili život. A my by sme ich chceli opäť a raz, a nie posledný raz, zneužiť na to, aby sme vytvorili tú atmosféru strachu a nenávisti voči tým, ktorí nám chcú zobrať Slovensko, naše Slovensko, slušné Slovensko, ktorí nás prenasledujú, ktorí prenasledujú našich študentov, chodia do škôl ich prenasledovať. A preto sme si vybrali tento dátum, lebo nám to príde úplne vhodné, lebo 14. februára je sviatok zaľúbených a láska všade okolo nás a v nás je dvojnásobne, tak sme nechceli na tento sviatok Valentína to organizovať. Tak potom o týždeň neskôr, kedy si spoločne aj s našimi privržencami zatancujeme na hrobe tých, ktorí ak niečo potrebujú, tak že vraj je to pokoj. No ale tu my na to nie sme. My máme jasné manuály. Teraz neviem narýchlo, že kde som si dal ten papier, čo nám napísali naši stvoritelia. A už to tu mám, tak aby som niečo nezabudol. Áno, nadávať treba, poukazovať a treba ešte čo? Pozvať všetkých tých, ktorí trpia stratou pamäti a ktorých charakteristickým znamením je sprostosť, tuposť, obmedzenosť, tupota. To sme my. Áno, to sme my, organizátori, a veľmi ľahko nás nájdete. Sú na nás vyvíjane tlaky a priznám sa, že už máme častokrát aj odtlaky na nohách, keď tam stojíme na tom pódiu a do poslednej chvíle nevieme, že čo povieme a či to vôbec zaberie na tých našich privržencov. Ale faktom je to, že je nás stále menej, čo je neklamný znak toho, že mali by sme v tom určite pokračovať a pritvrdiť. Naši priatelia, ktorí za nás položili život, sú poslednou šancou a našou záchranou, tak verím, že to už konečne vyjde a že sa preberie aj tých zvyšných 5 400 000 ľudí, ktorí zatiaľ sedia doma na zadku, čo však neznamená, že ich nepripíšeme do štatistík. Tešíme sa na vás, vaši občania prvej kategórie, ktorí bojujú za všetkých vás, občanov druhej kategórie.